Chlapi, zdraví vás u ďalšieho videa z Minecraftu z modpacku Prominence. Dnešný diel mal byť špeciálnejší, ale pokazilo sa niečo, čo som si myslel, že je opravené. Keďže tento diel má výjsť niekde okolo Vianočných sviatkov, neviem presne ako to vychádza, myslím, že nedelu, na štedrý deň to malo výjsť, tak som chcel, aby sme si postavili stromček pekne s replay módom, lebo som zistil, že tento modpack nie je updateovaný už nejakú dobu. Ako môžete vidieť na tieto fence ploty, že už nie sú pospájané, tak som to updateoval z 1.3.6 na 2.1 niečo, zmizlými čestky, zmizlými veci nejaké. Tieto ploty sa už takto do boku nespájajú. Replay mod by ale fungoval do začiatku. Tak som si povedal, že spravím to replay modom, nenapadlo ma to natáčať inak. Lenže čo sa stalo? Natočil som to, postavil som to a deň na to, teda dnes, včera som to stával, dnes som to chcel vyzostrihať a čo sa stalo? Replay mod zase nefunguje. Netuším, čo s tým je, že vraj to nemá nič spoločné s replay modom, som im písal. Som si dosť s nimi trošku vybavoval, že vraj to je problém s Feed-the-Beast quest modom. Tak to budem musieť skúsiť vyriešiť potom s nimi, ale to až po novom roku. Alebo možno to opravia dovtedy, uvidíme. Alebo to vôbec nebude fungovať. Aj to je možnosť, až sa toho bojím. Tak, a preto som vlastne aj tu, aby som neukázal ten stromček. Čo sa týka tohto modpacku, tak trošku zmenili, ako vidíte, hub, alebo ako sa to volá, toto dole, a máme tu power level, tým pádom keď si dáme na zbraň, máme vyššiu power. Takže nice. Ďalšia vec, pridali do tohto modpacku, odobrali nejaké veci a pridali do modpacku, kde je Create. Už som nadšený z toho. Keď do Createu som chcel ísť, takže sa veľmi teším. Po novom roku potom by sme začali možno rovno s týmto. A tu si môžeme zobrať aj rovno tieto veci. Tu sme zabili v minulom dieli. Toto sa tiež zmenilo. Tým pádom môžeme si znova pozberať to, čo sme si už pozberali. To by bolo všetko. Tak, teraz sa môžeme pozrieť na stromček. Taký menší, obyčajný, žiaden extrém. Tak sa to približuje, tak sa to približuje. Dávame aj sovu. Bohužiaľ ešte nie je zima, takže chvíľku si môžeme počkať. Ale už 19. takže za pár dní bude tu zima. Tak to bude celé zasnežené. Na vrchu je Nether Star. Není to žiaden extrémny stromček, ale je pekne obyčajný. Diamant, zlato, glowstone, cobweby a na vrchu Nether Star. Ako môžete vidieť, všetky čestky zmizli. Aj tu na. Našťastie ja som si uložil aspoň niečo. No, uložil som si save, tým pádom som to updateoval, ale mal som savenutý save, takže som to updateoval. Som si všimol, že zmizli mi všetky česty, ktoré nie sú oakové, aj barely, lebo teraz už po novom sú len čisto oakové čestky, žiadne iné. Všetko ostatné zrušili, asi nejaký problém bol alebo niečo, to som si nezistil. Zmizli toto, tak som to znova downgradeoval. Načítal save tamten, zobral aspoň z týchto čestiek tieto, lebo toto mi všetko zmizlo. Predpokladám, že nejaké veci budeme z tohto potrebovať. A potom som to updateol znova. A takže mi zostali aj tieto veci. No čo sa nestalo? Potom keď som tu prišiel, bol tu creeper. Nechápem, ako sa tu mohol spavnúť, keďže tu spojí tieto lampy, takže nechápem tomu. Sa tu spavnul, odbuchol mi čestky. Takže nádhera. Tak, a to myslím si, že by vlastne ešte aj knihovne. What the heck are you? Proste nechápem. Či počkať? F3, light 0. Oh, tam kde boli bloky,
Nie je žiadne svetlo. Nie je načítané svetlo. Aha. Tak preto. OK, tak už sme zistili záhadu, prečo Creeper sa tu spavnul. Musíme načítať svetla. OK, good to know. Títo golemovia, už konečne z nich padá niečo užitočné. Bronz, ktorý z nich padá, už konečne aj na niečo sa dá použiť. Je to ako normálny bronz. Takže to je fajn. Už môžeme postaviť aj golem farmu. Ale keďže mi to naboralo plány, jediná vec, ktorú by som v tomto dieli chcel spraviť, je, keďže sú sviatky, tak nechcem žiadnu komplikovanú vec, alebo že by tento diel mal byť dlhý, alebo niečo také, proste bude kratší. Dobrož, ale v tomto dieli som chcel zabiť tohto typečka. Dúfam, že mi nezmizli veci na neho, lebo to im mám docela mrzelo. Tak, pôjdeme si postaviť Blackstone pedestal. Takže takto. A máme pedestal. A máme aj spravený questík. Dobre, takže pedestal dáme si sem. A na to by mala ísť táto dušička. Najprv zabijeme toto Endermana. OK. Toto nefunguje. Skúsime Nether Star. OK, takže na to nepotrebujete tie veci, ktoré sme mali predtým, ale Shard of Uncertainty, alebo ako sa to nazýva. Týmto ho dokážeme spavnúť, takže ideme na to. Wow. OK. Hi. What the? Jesus, what the? No. Ten man tak stále prdí. Jak to, že mu neoberám nič? Absorption ešte potrebujem. What the? Can you help me? Ako ho mám zabiť? No. Ne. What the fluff? Ne. Au. Počkaj, to bolo prasa. Nie. Oni majú nederitový armor? Vážne? Au. Jesus fucking Christ. Ahoj. Ne. Ako mám zabiť? Ja to títo prdeláci mali prdia. Kámo, ja nič neuberám, ty kokso. Au. Kámo, tento nový update má už to? Šup. OK. Popravde vôbec nečakám. Rýchlo. Tak, hoď. Ne! Ešte medveď po mne. Kámo? Ja nič neuberám. Jak to, že nič neuberám? Už je tma. Čo to sú za krávy? Myslím si, že keď som to updateoval, tak sa mi to nejako buglo. Možno jedno hapko uberám. Au. Sa pozrieť, že koľko berám, lebo sa mi to nejako nezdá. Jo, 1 HP. A ešte sa aj healuje, mám tak. That's not good. Jesus, veľa fire. Čo? Trident? Ne? Už niečo. Kde zmizol? Wow! No.
Aspoň, že sa rýchlo healujem. Au. Au, au, au. Kámo, prosto sa healovať, ty mám tak malý. Ne. Mám to. Prestaň sa healovať. Nevidím svoje HPčka. Dobre, mám ich dosť ešte. Kámo, no už má zase plné. Nič, ako toto je zbytočné. Sekundu. Akože bijeme tohto parchanta, ktorý sa stále healuje. Boss sám sa healuje malé množstvo healu na seba dáva. Dáva viacej healu na seba, než ja mu ho beriem. Kamo, jak je to možné? Ok, trošičku zdrhneme. Dobre, takže by sme na neho videli. Nech nám nezdrhne niekde, kde nechcem. Preto sa mi nechce veriť, že to je také ťažké. Sice to mám na hard, ale aj tak. Kámo, ja fakt neuberám nič. Dobre. Vážne? What the fuck? Počkajte. No, to si musím odskúšať. Easy, normál. Čo mám niečo na meči? Ako ťa mám zabiť, keď sa healuješ tak rýchlo? Musím to ešte raz. Je divné celé. Presne, ale normál. Teraz nie je na svojej onej, takže by sa nemal vôbec healovať. Kde zmizol? Nie. Tak si to... Kokso, čo mám slowness? Nie. Come on. Nebuzli na mňa. Mal si byť rýchlo mŕtvy. Taký mi dávaš XPčka? What the heck? Dobroš, dobre. Teraz to už ide lepšie. Nezmizol. Neutekaj predo mnou. Čo mám slowness? Kamo, tie zvuky, jak somrutý je zajaca, alebo čo to je? Dobrá XP farma, len keby trošičku rýchlejšie umieral. Come on. Už ho zabíjame dobrých 20 minút pomaly. Hajdala, kde zase zmizol? Hajdala, kde to? Hajdala, jeden. Jak mám ísť k tebe, keď mi stále utekáš? To by slowness. What the f... What the heck are these? Čo ste zač? Prečo je vás tu tak veľa? What the f... Okay. I don't like it. What? You psanava Fluffin, prestan spawnovať týchto videorov. Nepotrebujem zatiaľ video hlavy. What the heck? Tak, útočte na neho. Nie na mňa, na neho. OK, myslím si, že tento boss je na mňa ešte príliš silný. 61 level, OK, začali sme myslím, že 41, nie? Alebo 47. Dobre, pod polovicou sme zase, OK, hlavne mi nezdrhni. OK, idem na svoje boty. Čo, Wither, Absorption. Nemám slowness, prečo idem tak pomaly? Okay, you know what? Za chvíľku som späť.
OK. Takže. Ja už mám 4 hlavy, ty kokso. Chcelo by to Netherite Armor. Tak. Táto epizóda je trošičku dlhšia, než som vám očakával, ako som už pred chvíľkou povedal. Ja sa za to ospravedlňujem. Netušil som, že toto bude také zložité ho zabiť. Takže ja si spravím veci nederitového niečo. Ešte helmička a je to nederitové. OK. Dobre, pokus číslo 3. Pravdepodobne zase plné život. A nemáš plný život, výborne. Ja si dám rovno enchantované jablčko. Dajme na to. Kámo, jak to, že stále sa healuješ rýchlejšie, než ja ťa zabíjam? Strength potion si môžem spraviť. Levitation, vážne? Už nemám slowness. Teraz mám slowness. Na chvíľku mal. Pitka, nice. Zase sa portal niekde. Dávaš ale zabratý kokso. Ale tak nízko sme ho ešte nemali. Vidím nádej. Come on, ty kokso, tak na draka tak skoro nepôjdeme. OK. Naozajte hodne boostli bossov. Som zvedavý, aké budú ostatní. Pôjdeme znova zabiť tú ruku alebo týchto, čo sa dá. Nie, žiadne také, že ma budeš odhadzovať niekde úplne do tramtárie. Nevidím svoje HPčka, I don't like it. OK, už vidím svoje HPčka, Neutekaj predo mnou. My sme si dvaja súdení. Nemôžeš predo mnou utekať, nikde sa neschováš. Jedine, že by si ma zabil, čož je veľmi pravdepodobné. Ale aspoň nemám už ten blbý slowness. No tak, pod 200, poď. Nehealuj sa, poď pod 200. Jak to, že zase nič neoberám? Vedalak jeden. Wow, hello. Ty si zmizol. Díky, že si prišiel rovno za mnou, to je od teba milé. Šeby, keď som na tejto čiernej blbosti, tak uberám menej. Amo, ja už nič nevidím, zase je to na. Niekoľko dní bojujeme spolu. Nedala. Ukrutná vojna medzi nami. Už hodinu netačujem tu doksa. Jo, rýchly diel. Jo, nesmie byť na tom, myslím. Come on, už si skoro mŕtvý. No tak. Musím sa vyhealovať. Come on, 34. Jop, no,
Som blbý. Yes! Ježišvičky. Vy ma poiznujete stále. Aha. Ty vole, tak to bol ukrutný boj. Ok, dúfam, že mi všetko spadlo a nič mi nechýba. Jo, ok. Nebezpečné monštrum, jo. Súhlasím. Tak. Vyspíme sa. End of the world ender. Jesus. Ok. Tak, toto boisko už má niečo za sebou. Ok. To išlo celkom podľa plánu, ako som plánoval. Tak, ja vám ďakujem za slednutie tohto príjemne ľudného videa. Prajem vám príjemné prežitie z týchto sviatkov. Dúfam, že ich prežijete v kruhu svojich najbližších. To vám vlastne tiež aj prajem. A netuším, čo ďalej povedať. Mal som niečo v hlave rozoznačené, ale úplne som dostal blackout. Nič nepamätám. Takže fakt vám len želám to najlepšie a hlavne v kľude prežijte tieto sviatky. Tieto sviatky sú každý rok. Hlavne ich prežite v kľude. Keď sa dá, to v kruhu vašich najbližších. Nestresujte zbytočne. Nepreháňajte to s ničím. A nakoniec stať to všetko aj dobre dopadne. Prežili sme aj ďalší rok. Tak to je, myslím, že celkom možno aj úspech. Tak, ja vám ďakujem za sliadnutie tohto videa. Uvidíme, či vyjde nejaké video aj na Silvestra, možno niečo po Silvestri, teda na nový rok, možno nejak takto, nejaký ďalší špeciálik, ak sa mi to podarí stihnúť, ale uvidíme. Ak nie, tak vám želám aj všetko najlepšie do nového roka, hlavne veľa šťastia. To všetci potrebujeme, takže želám všetkým veľa šťastia a vidíme sa pravdepodobne až na rok. Takže ešte raz ďakujem za sliadnutie a prajem pokojné a kľudné sviatky a vidíme sa niekedy znova na budúce. Čaute.